Dobrý deň, deti. Volám sa Jaroslav Miklovič a znovu budeme pokračovať v prvom srbskom povstaní a spracujeme aj prvé obdobie druhého srbského povstania, tzv. To vojenské obdobie druhého srbského povstania. Jedna z najdôležitejších udalostí prvého srbského povstania bola 8. januára roku 1807, keď povstalci dobili Belehrad a niektorí historici hovoria, že to bol vrcholom prvého srbského povstania. Zopakujeme si za pomoci tejto mapy, ako išli udalosti od 1804. až po 1813. rok a o tých, ktoré boli po 1807. budeme neskôršie hovoriť. Znamená, 1804. začína zbúra proti Dachium. Koncom 1804. tá zbúra prerastla do povstania proti Turkom a do boja za nezávislosť. Prvé víťazstvo mali bitke na Ivankovci, kde zvíťazili ďaleko silnejšie turecké vojsko. 1806. dve veľké víťazstva, znamená bitka na Mičare a bitka na Deligrade. Koruna toho prvého obdobia znamená bolo dobitie Belehradu. V tom istom roku, znamená 1807. uzavieranie Ičkovho mieru, medzi tým ten mier bol odmietnutý, pretože sa pokračovalo spolupráci s ruským vojskom. V 1809. pokúšajú sa o ofanzívu, ktorá bola neúspešná. V 1812. prichádza do uzavierania tzv. Bukureštského mieru, mier, ktorý bol uzavretý medzi Tureckom a Ruskom. A v 1813. prichádza do konca prvého srbského povstania. V 1809. roku začína reorganizácia povstaleckej armády a naplánovaná bola jedna ofanzíva, ktorá mala ísť v troch smeroch. Prvá armáda, ktorá bola formovaná, bola južná armáda, jej veliteľom bol sám Karađorđe, čo hovorí o tom, aký bol jej význam. Ona sa pohybovala smerom k Čiernej hore, Novopazarskému Sandžaku, kde sa mali spojiť s Čiernohorským vojskom a potom spoločne podnikať ďalšie vojenské akcie smerom na Kosovo a Staré Srbsko. Druhá armáda bola juhovýchodná armáda, ktoré sa nachádzali Miloje Petrović a Stevan Sinđelić. Ona sa pohybovala smerom k Nišu. Cieľ bolo, aby sa údolím rieky Moravy dostali k Nišu a ďalej potom k Macedónsku. A západná, včere ktorej sa nachádzal Simo Marković, pohybovala sa smerom k Bosni. Plán srbskej ofenzívy 1809. roku bol nasledovaný. Sima Marković so svojou armádou mali sa dostať cez rieku Drinu, ďalej sa pohybovať do vnútro zemia Bosny. Karađorđe z južnou, ako sme spomínali, sa mali spojiť spolu s Čiernohorci, pohybovať sa ďalej smerom na Kosovo a Metohiju. A južná juhovýchodná mala aj smerom na Niš a ďalej údolne rieky Moravy na čele stál Miloje Petrović. Medzi tým práve táto juhovýchodná armáda, v nej prišlo do problémov medzi samými vojskovodcami a prišlo do jednej veľkej prehre. Bola to bitka na Čegri roku 1809. Hrdina z tejto bitky na Čegri ospievaný v srbských ľudových piesňach je Stevan Sinđelić. Sám Čegar bolo jedno malé opevnenie spravené z dreva, ktoré zastavovalo prenikanie kontraofanzívu Turkov. Vidiac, že sa na nich valí strašne veľká turecká armáda, Stevan Sinđelić vytiahol svoju zbraň, vlastne pištoľ, a strelil do skladu, kde sa nachádzal púštny prach. Vtedy zahynuli všetci obrancovia Čegru a spolu s nimi zahynuli aj Turci, ktorí útočili a potom z hlav tých povstalcov Turci spravili známu telekúlu pri Niši, ktorú ste istotne už boli vidieť na vašich výletoch. Aké boli následky tejto porážky na Čegre? Karađorđe, aby zastavil ďalšie turecké prenikanie, ukončil ofenzívu smerom na Sandžak a spojenie s Čiernou horou. Turkom sa vtedy podarilo dobiť východné Srbsko
a Turci dalje imali otvorenu cestu k Belehradu, gdje Karađorđe imao strašne velike probleme, ja bi ih zastavio. Prihaza me posudovi 1812. rok. 1812. Napoleon zaotočio na Rusku. Inače, za ovim ja je to že už od roku 1807. Napoleon aktivno potporoval Turecku, bojoh proti Srbom. Naime, na Napoleon imao strašnje negativni postoj voči Srbom, možno aj zato že Srbi vtedy už spolupracovali s Ruskom. Naime, na Napoleon tjahnje na Rusko, Rusko, aby moglo potjahnuti svoje vojsko, a odbremeniti front, uzavjera s Turkami mir Bukurešti roku 1812. 28. maja bol uzavretý Bukureštský mier. Rusi sa poťahujú zo Srbska a bod číslo 8 tohto mieru hovorí o povstaleckej autonómii, podľa ktorej povstalci by mali platiť menšie dane, získali by samostatnú vnútornú správu, dostali by všeobecnú amnestiu a museli by povoliť návrat Turkov do Srbska. Povstalcovia toto odmietli a Turci pohinajú jednu veľkú ofanzívu na Belehrad. Tu vidíme hranice Srbska 1812. roku. Odmietli mier, pretože už tedy mali svoju nezávislosť. Turci v oktobri začínajú 1813. jednu veľkú ofenzívu. Zo všetkých strán veliteľ bol Uršit paša, ten istý paša, ktorý prehral boji na Ivankovci. Surove sa pomstili a prichádza do pádu prvého srbského povstania. Vidíme obranu Srbska 1813. roku. Vidíme, že vlastne na Srbsko sa zautočilo zo všetkých strán. Vieme, že medzi sebou boli povadení povstaleckí vodcovia, takže bolo nemožné bez pomoci zo zahraničia bolo nemožné obrániť Srbsko. Turci sa pomstili Srbom, značná časť obyvateľstva bola odvedená do otroctva, časť odbehla do hor, a sám Karađorđe a vodcovia cez Sávu prešli do Rakúska, a potom neskôršie do Ruska. Zaujímavé je, že Karađorđe prešiel cez rieku Sávu. Najprv bol v jednom malom mestečku blízkosti dnešnej Rumy vo Vogni, a potom z Vogňa ho premiestnili do Golubiniec, do kaštieľu, ktorý sa volá Šlos. Tu sa nachádzal 6 mesecí a potom neskôršie ho stadiel presunuli do Ruska. Počas samého prvého srbského povstania prichádza do formovania povstaleckej moci. Znamená, súčasne s bojom proti Turkom začali robiť tie prvé orgány moci a bol oformený tzv. Pravetejstvujúci soviet srbský alebo spravujúca rada srbská. Tu vidíme erb srbská a erb Šumadý. Tátoka spravujúca rada, ona bola časťou štátnych orgánov, alebo jeden z najvyšších orgánov. Ináče vtedy máme najvyššieho vodcu, alebo vošt, ako ho volali. On mal najvyššiu civilnú a vojenskú moc vo svojich rukách. Máme národné zhromaždenie. Národné zhromaždenie vyberalo knieža a konalo rokovania o vojne a miery. A máme pravitestujúci soviet srbský alebo spravujúcu radu. Jej úlohou bolo obmedziť panovnícku svoju voľu. Vlastne tá spravujúca rada bola akoby dnes dajaká forma vlády. Čo sa týka povstaleckého zhromaždenia, znamená povstalecké zhromaždenie tvorili národní predáci, staršinovia a kňazi. Tu sa vyberali, volili kniežaťa, rozhodovalo sa o kúpe zbrania a munície, o vyberaní daní, vynášanie vojenských plánov a konali sa rokovania o vojne a miery, znamená o
tom, čo sa bude ďalej stávať v Srbsku. Pravitelstvujúci soviet, ako som povedal, bola to určitá si forma vlády. Založený bol v roku 1805. Prečo bol založený? Pretože aj Karađorđe, aj vojvodcovia sa snažili obmedziť moc jeden druhým. Takže toto bol svojrázny kompromis, znamená výsledok dohody vožda a vojvodcov o vzájomnom ohraničovaní moci. A na starosti mal zahraničnú politiku. Prvým predsedom bol prota Mateja Nenadović, taktiež sa starali o súdnictvo, vojsko, budovanie štátu, o školstvo. Členovia, alebo same spravujúca rada bola zložená z tzv. Popečiteľstv, alebo ako sa to dnes populárne povie, ministerstva. Predsedom bol prota Matej Nenadović, zahraničné veci na starosti mal Milenko Stojković, vnútorné veci Jakov Nenadović, vojsko Mladen Milovanović, osvetu mal na starosti Dositej Obradović, Srb z Habsburgskej monarchii, známy osvietenec. A je to obdobie, keď sa začínajú zakladať prvé školy a mnohé iné kultúrne inštitúcie v povstaleckom štáte. No, spovedali sme, že bol koniec prvého srbského povstania 1813. roku. 1814. rok bol veľmi ťažký pre Srbov, ktorí zostali v Belehradskom pašalíku alebo Smederevskom Sandžaku. Väčšina povstaleckých vodcov utiekla a jediný povstalecký vodca, ktorý zostal, bol Miloš Obrenović. Miloš Obrenović, on bol obrkniez alebo knieža Rudničkej Nachy, Rudničkej oblasti. Ako osobnosť bol dosť taká intrigantná a rozhodol sa, že zostane. Už v 1814. prišlo do prvých zbúr proti Turkom, proti tureckému zulumu alebo násilenstvu. Medzi tým oni boli neorganizované. V 1815. bolo rozhodnuté, že sa ide dvíhať povstanie proti Turkom, znamená to druhé srbské povstanie. Spomínal som, že to prvé povstanie bolo Hadži Prodanova zbúra. Ona nebola úspešná, takže zbúra bola veľmi rýchle udusená. Pomenovanie dostala po srbskom vojvodcovi Hadži Prodanovi Gligorijevićevi. Miloš Obrenović dlho váhal o tom, či sa príjme povstania, či bude vodca povstania, či nebude. Keď mu ponúkli, aby sa stal vodcom povstania, odrazu sa pozbieral z toho snemu, na ktorom sa rokovalo, skočil na konia, odišiel domov, vrátil sa späť do zástavu z prvého srbského povstania, rozšíril a povedal, evo mene, evo vama ratat s Turcima, alebo tu som, máte vojnu s Turkami. Druhé srbské povstanie je charakteristické po tom, že sa viedli iba 5 bojov, znamená iba 5 ozbrojených zrážok bol. Najdôležitejšie boli pri Čačku, Páleži, Váleve, Ljubići a na Dubli. A všetko to, čo sa ďalej stávalo, všetko to boli diplomatické boje. Čo sa ďalej stávalo? Sultán vidieť, že Srbi znovu získavajú na svoju stranu tentokrát nie iba Rusov, ale aj Rakúšanov, musel pristať na určitie si kompromisy. A vtedy začali rokovania s Turkami v oktobri 1815. A bola vytvorená ústna dohoda Miloša Obrenovića a Marašli Ali Pašu, ktorý sa vtedy nachádzal na čele Belehradského pašalíku. Na základe tejto ústnej dohody Srbi získali poloautonómne postavenie, čo znamená spoločná srbsko-turecká správa a mali nasledovné práva. Srbi vyberali dane, účinkovali v súdení Srbom, a v Belehradskom pašalíku zasadala Národná kancelária. Čo znamená, že tým sa zakončilo to prvé obdobie druhého srbského povstania. Od roku 1815 až po rok 1835 začína tzv. Obdobie diplomatických bojov
cijelom, aby Srpsko ziskalo samostatnost, a aby sa ziskala sloboda pre srpskih sedljaka, znamena Srpsko prve utoraha feudalizmusa.